Vyše 1 000 000 fľašiek s kolínskou vodou naplnia ročne pracovníčky národného podniku Kozmetika v Bratislave. 160 druhov výrobkov, ktoré tento malý, ale výkonný závod na okraji Bratislavy vyrába, pokrýva nielen našu spotrebu, ale jeho výrobky vyvážame aj do zahraničia. Usilovnosť a zručnosť pracovníčok tejto fabriky na vône dokazuje rovnomerné plnenie plánovaných úloh. Do konca 3. štvrťroku splnili ročné úlohy skoro na 80%. Záväzkové hnutie, ako aj dobrá činnosť Brigády socialistickej práce na úseku výroby, predpokladá, že plán do konca roka nielen splnia, ale aj prekročia. Na vianočný trh chcú dodať, okrem už tradičných výrobkov, aj niektoré novinky. Medzi ne patrí aj nový dezodoračný prostriedok vyrábaný v licencii. Tento na našom trhu očakávaný výrobok v aerosolovom prevedení dodajú na vianočný trh v počte 70 000 kusov. Okrem toho v týchto dňoch balia a expedujú 10 druhov darčekových exkluzívnych kaziet, z ktorých najviac zaujme balenie vo forme dostavníkov a historických automobilov. Tieto, ale aj ďalšie výrobky bratislavskej kozmetiky majú obohatiť náš predvianočný a vianočný trh.